Čaute ľudia, máme tu nový rok 2026 a v tomto videu budeme robiť ochutnávku višňového tart drinku. Takže môžeme začať. Tu mám pohár, do ktorého si to nalejem. Otvorím si ho. Takto to vyzerá. Je to taká dožltá farba. Poďme to ochutnať. Výborný, je naozaj cítiť chuť višne. Je taký sladko-kyselkavý, višňový. Dávam tomu 10 z 10. Dobre, teraz vám chcem ešte ukázať takýto darček, čo som dostal na Vianoce. Môžete si toto video na chvíľu pozastaviť a hádať, čo tam je. Dávam nápovedu. Je to lietať. Tak a teraz si to otvoríme. Je to naozajstný dron. Tu sa mu nainštaluje kamera a môžete s ním lietať. S ním bude možno, že aj natáčať videa. Má tu aj ovládač. Tak to vyzerá. Aj náhradné vrtuľky a nabíjačku. Čakajte, zavriem ho. Napíšte do komentárov, aké príchute starých drinkov ste mali. Dajte like aj odber, lebo čoskoro budeme mať 50 odberateľov. Zatiaľ čaute.